Zdravím všetkých vegánov a nevegánov, vítam vás pri pravidelných správach a poďme sa pozrieť na novinky z oblasti vegánstva, z domova a zo sveta. V Českej republike je z rozhodnutia súdu zakázané zverejňovať zábery z veľkochovov a popisovať, v akom stave sú tam zvieratá určené na zabitie. Konkrétne sa jedná o veľkochovy, kde sú zvieratá chované na jedlo pre spoločnosť Albert. Najnovšie okrem zákazu požaduje aj samotná spoločnosť Albert ospravedlnenie od neziskovej organizácie Obraz obranci zvížat za to, že poukázala na zlé podmienky jedla pre karnistov vo veľkochovoch. Organizácia sa teda ospravedlnila. Žádají omluvu, také se dožadují naší domény albertovakrutost.cz a proto jsme se rozhodli tu omluvu dnes předat takovým ironickým způsobem, kdy se rozhodně neomlouváme za to, že bojujeme za zvířata, ale jakoby tady symbolické zbídačené kuře se omlouvá za to, že si dovolilo vzbuzovat soucit v lidech, že si dovolilo chtít lepší život a takovou tu omluvu ironickou dnes Albertu předáme. Už jsme si v zprávách ukazovali, že Německo je jedna z mála krajín světa, kde klesá výroba mesa. Podobná situácia teraz nastala aj vo Veľkej Británii. Naozaj však len podobná. Výročná správa vlády Spojeného kráľovstva s názvom Poľnohospodárstvo v Spojenom kráľovstve zistila, že produkcia mesa v minulom roku klesla o 3,7%, čo predstavuje prvý pokles celkovej produkcie za viac ako 10 rokov. Jedná sa však o úplne inú situáciu ako v Nemecku. V Nemecku krachujú bitúnky, pretože nemajú pre koho zabíjať zvieratá a krachujú tam aj veľkochovy. V Británii sa naopak počet zvierat na smrť vo veľkochovoch zväčšuje. Ako je teda možné, že tam pokles produkcie mesa? No hlavným dôvodom je, že ľudia prestali chovať zvieratá na zabitie u seba doma. Ľudia v Británii jedia stále menej zvierat a to napriek krokom vlády. Vláda Spojeného kráľovstva podporuje živočíšny priemysel ako len môže. Okrem dotácií, ktoré tvoria až 90% celkových príjmov chovateľov dobytka, financuje a podporuje aj takú kampaň s názvom Jedzte vyváženie. Kampaň, ktorá propaguje meso a mlieko a straší ľudí pred vegánstvom, bola spustená v januári ako odpoveď na kampaň Veganuári. Maďarsko prevzalo predsedníctvo Rady Európskej únie. Ako jednu z prvých tém otvorilo zabíjanie zvierat, ktoré má byť dôležitou súčasťou života Európanov. Maďarské predsedníctvo Rady pozvalo ministrov poľnohospodárstva Európskej únie, aby diskutovali o vplyve nových potravín, akými sú napríklad mäsové a rastlinné potraviny, na európske potravinové tradície. Maďarsko zaslalo delegáciám Európskej únie notu, v ktorej sa uvádza, že konzumácia mäsa a mliečnych výrobkov je dôležitou súčasťou európskeho spôsobu života, z čoho vyplýva, že rastlinné alebo pestované alternatívy by mohli predstavovať hrozbu pre európsku kultúru. Táto veta si sama odporuje, pretože inak by Maďarsko podporovalo laboratórne výrobky a bojovalo by len proti rastlinným. V správe sa tiež uvádzalo, že mnohí Európania nie sú nadšení z nových potravín, a to napriek nárastu spotreby rastlinných potravín. Tento postoj maďarskej vlády je v priamom protiklade s postojom Belgicka, ktoré viedlo Radu Európskej únie doteraz. Belgický dokument obhajoval rôzne poľnohospodárske postupy priaznivé pre klímu, vrátane zlepšenia dostupnosti a diverzifikácie rastlinných bielkovín. Maďarsko sa teda bude snažiť presadiť zákaz nielen laboratórnych výrobkov, ale aj rastlinných, aby chránili živočíšny priemysel, čo je prakticky štátna organizácia, keďže je financovaná zo štátneho rozpočtu a rozpočtu Európskej únie. Tu je potrebné dodať, že Maďarsko nebude mať svoj postoj o zákazoch rastlinnej stravy a laboratórnych výrobkoch veľmi s kým diskutovať, keďže viaceré krajiny severnej a východnej Európy sa rozhodli nevysielať svojich ministrov na stretnutia organizované v Maďarsku počas jeho predsedníctva. Dôvodom sú kroky Maďarska proti demokracii, Európskej únii a príklon k Rusku. Označovanie výrobkov býva často zavádzajúce. Pojem rastlinný alebo menej mliečnych výrobkov vyvoláva u kupujúcich často mylný úsudok.
Preto konkrétne na Novom Zélande spustili petíciu za jasné a štandardizované označovanie vegánskych a vegetariánskych potravín. Čoraz častejšie sa používajú výrazy ako rastlinné alebo menej mliečných výrobkov, pričom tieto výrobky často obsahujú mäso, mlieko, vajcia alebo med. V petícii sa uvádza, že produkty označené ako vegán musia byť úplne bez zložiek živočíšneho pôvodu. Pri vegetariánskych produktoch autorom petície zabíjanie zvierat nevadí, ale musí byť v súlade s animal welfare. Napríklad vajcia použité vo výrobku teda musia byť z voľného výbehu. Petícia tiež tvrdí, že výraz rastliny by mal byť vyhradený pre produkty, ktoré sú 100% odvodené z rastlín. Zatiaľ čo vágne a potenciálne zavádzajúce výrazy ako menej mliečných výrobkov by mali byť zakázané. Keďže marketing býva často zavádzajúci, ja odporúčam si poriadne čítať zloženie, bez ohľadu na to, čo sa na obale tvrdí. Často vám však ani to nepomôže, pretože veľa zložiek môže a nemusí byť živočíšneho pôvodu a vy to nemáte ako zistiť. Najväčšou pomôckou pre vegánov je teda Vegan Label, ktorý vám dokáže výrazne uľahčiť život. A pri petíciách ostávame. Jednu takú vypísal aj mäsový priemysel, ktorý požaduje zákaz laboratórneho mesa. Priemysel v Rakúsku si dal vypracovať aj štúdiu, ktorá zistila, že 90% respondentov nie je ochotných pravidelne jesť dopestované meso. 72% vyjadrilo obavy týkajúce sa zo zdravotného rizika a 82% dokonca chce technológiu zakázať. Mäsový priemysel vraj účastníkov štúdie neutrálne a objektívne informoval o výrobnom procese laboratórneho mesa. Toto vehementné odmietnutie je potvrdením nášho boja proti laboratórnemu mesu. Ide o zabránenie tomuto falošnému mesu dostať sa na trhy Európskej únie, povedal zástupca obchodníkov so smrťou. Znova si títo obchodníci sami odporujú. Prečo chcú zakázať niečo, čo si ľudia aj tak podľa ich vlastnej štúdie nekúpia? Je to podobné, ako spraviť štúdiu na 3D okuliare a televízory, z ktorej by vyplynulo, že ľudia doma 3D okuliare používať nechcú. A tak by sa zakázal ich predaj. Lenže na zákaz nie je dôvod. Ľudia si ich nekúpili a spoločnosti, ktoré ich vyrábali, skrachovali alebo prešli na inú výrobu. Ibaže by výsledky štúdie na laboratórne mäso neboli korektné. Potom už ten zákaz dáva zmysel. Petícia obchodníkov so smrťou s názvom Laboratórne mäso? Nie. Ďakujem. Získala jednotnú podporu naprieč všetkými politickými skupinami v krajine. Podľa oznámenia obchodníkov by mäso vypestované v laboratóriu mohlo ohroziť domáce poľnohospodárstvo tým, že by poskytovalo neprimerané výhody veľkým korporáciám, čo by mohlo malé farmy vytlačiť z podnikania. Je to teda zvláštny postoj. Na jednej strane mäsový priemysel tvrdí, že laboratórne mäso nebude nikto kupovať a zároveň tvrdí, že laboratórne mäso vytlačí veľkochovy z krajiny a nahradí mäso zo zvierat v jedálničku ľudí. Niekto tu raňajkoval schizofrenickú kašu. Máme tu ľudí, ktorí sa obávajú o životy rastlín. Jedným z nich je taký karnistický výživový poradca Peter Havlíček, ktorý tvrdí, že aj rastliny cítia bolesť. Práve pre neho tu máme jedlo zo vzduchu. Bielkoviny sme si už ukázali a dnes sa pozrieme na to, ako sa vyrába zo vzduchu maslo. Kalifornská spoločnosť Savor prináša revolúciu vo výrobe tuku riešením bez zvierat. Spoločnosť vyvinula prototyp masla vyrobeného z CO2 a vodíka. Cieľom je ponúknuť riešenie priemyselných tukov, ktoré by mohlo výrazne znížiť emisie skleníkových plynov a pomôcť zmierniť dopady klimatických zmien. Ochutnal som produkty Savor a nemohol som uveriť, že nejem skutočné maslo, povedal Bill Gates. Výroba masla zo vzduchu z neho sťahuje CO2 a vodík získava z vody. Okrem masla sa Savor zameriava na vývoj alternatív mlieka, zmrzliny, syra, mesa a tropických olejov, čo môže priniesť revolúciu v udržateľnosti vo viacerých kategóriách. Takto získame bohaté a príjemné ingrediencie bez utrpenia zvierat, palmových plantáží alebo nebezpečných chemikálií, uvádza spoločnosť. Jedným z dôvodov, prečo si ja vyrábam rastlinné mlieko doma, je množstvo prídavných látok, ktoré sa dávajú do mlieka, ktoré sa predáva v obchode. Toto vyriešila najrýchlejšie rastúca značka rastlinného mlieka s názvom Malk. Au! Mám tak křehký kosti. A přitom piju tolik... Malka? Spoločnosť Malk uvádza, že sa stala najrýchlejšie rastúcim rastlinným mliekom na všetkých trhoch. Vyrába ultračisté orechové mlieka a smotany bez umelých prísad, konzervačných látok a karagénanu.
Jedná sa o najzdravšie dostupné rastlinné mlieka s dôrazom na transparentnosť a jednoduché ingrediencie. Mlieko sa predáva v Amerike a ľudia si ho okamžite obľúbili. Na rozdiel od mnohých konkurentov sú naše produkty certifikované ako organické, obsahujú minimum prísad a nikdy neobsahujú prísady ako sú gumy, plnivá a oleje. Rozhodne by som uvítal viac takýchto mliek aj u nás v Európe. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Cuketa sa dá pripraviť na viacero spôsobov a dokonca si z nej viete pripraviť aj sladký dezert. Čokoládový cuketový perník je niečo, čo by vás na prvú len tak nenapadlo. Výsledok je však ohromujúci. A kto ešte nemal cuketový perníček, tak už nie je na čo čakať. Celý recept nájdete na YouTube kanáli Lenča žije rostlinne. To by bolo na dnes teda všetko. Podrobnejšie informácie aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím napravte. Every action is a reaction. We've got one planet and one chance.